Čaute diváci, ja vás vítam u ďalšieho videa, som tu s Jakubom. A dneska si ideme zahrať, jak sa to hravalo, neviem ani. Tak si to zahrám, len vypnem verku. Tak, to neviem prečo. Tak my ideme na to. Vyber si nejakú zbraň. Čo chceš? Daj štít. Však máš štít. Aj keď si myslíš, že ma hneď zabiješ, no ale však čo už. On to ešte nikdy nehral. Ten štít. Tak, dám go. No a teraz idem skapať do rana. Váta! Pusti to, no, vidíš. Yes. Hovorí, že ja sa zabijem hneď do začiatku. 1-0. Hráme na 3 výhry. Ja na 5, on na 3. Ale dobre to hráš na to, že si začínaš. Ja odravil. Dopí. Nadávaj. Natáčame video. Pusti to. Neviem, čo robí červená abilitka, ale ten štít budíš. Máš červenú abilitku. No do... Ty si to stopol. Gotov. Bum. Kámo, ja som sa dobre stihol uchytiť. Letíme! What the... Ja som sa zapil. Počkaj, toto dám. What the... Ja som sa nechcel... What the... Nie, kto spadne prvý? What the... No Icka i Kupko. Ja mám 4. Pi. A ty to vôbec nevieš hrať. Ja viem, ale teraz mi to nejako nejde. Tak ja hrám do 10, on do 3. Trofil som ho. No do... Ty si mi dal? Dobrý damage, ale ja som skapal. Si to skapal na najlepšom mieste, ja len taký... Ja som skapal, Sme ja na som to školskom stopol. výlete, jak si mohli vidieť ten YouTube Shorts. Predtým som sedel s tým čavom, čo hral Geometry Dash, a teraz sedím s Jakubom. Ten je lepší, lebo ten chce sa mnou hrať a natáčať. Keď sa chcem, tak ja mám aj svoj kanál, len rodiči mi to nechcú dovoliť. A prečo? Tak to je super. No áno, však aj ja si berem, že je to super, ale... Nie, prvýkrát ma porazíš. Áno. Jakub ma porazí. Poď. Chceš nič? A bihom nie. To čo to neviem? Maďura. Kde som išiel? Poď do neho traf. Tebe to dosť ide. Hehe. Ja som mal lietanie. To je dom permikovaná tačka. Yes. Kde ideš? No prepáč, že som sa pomýlil. Jakub je zelený, ja som modrý. Keby ste chceli vedieť. Nie. Vyleď. Padni. Nie. Toľko máš výhry. Jak som ťa dostal? To dosť ide. Na to, že si to dneska prvýkrát hral, ja som to včera prvýkrát zapal. Ja som si ani neuvedomil, že veď ja som zelený. Ja letím, ja som helikoptéra. Potom. Ale prečo to stále stopuješ? Neviem. Halina. Ja som sa skoro... Pozri, jak tam tancujem. Pozri, jak tu tancujem. Pum. Kamo, jak buchil. Dám ti to bližšie k tebe. Len vy to nevidíte. Bavíte to? Jo. No do... Kamo, ten skok bol Kázal som na... roštep. Posledná výhra a vyhrám. No do... Počkaj, ty si nemal hrať do 3? Neviem. Ja som mal 3 hneď skoro do začiatku. Kamo, ja tam ani nevidím. Nie. Chyť sa. Nie, vyleď. Drž sa. Nie.
hrať do 5. Kto vyhrá teraz, tak ten vyhral celkovo. A keď vyhráš ty, tak sa brutálne zahrám. Ohio, Peppa Pig. Pum, vyleď! A pum do teba! Jaký si myslíš, že som v tej hre? Fajnový. Akože už pár razy som ťa ja porazil, ale... 4-krát. Potom niečo povím, keď natáčam. A prečo nelietaš? Nie. Padni. Duchni. Nie. Ja žijem. Jak na teba? Yes. Ty debil! Yes. Ty debil! Yes, ľudia. Tak ja som teda vyhral. Budem sa na vás tešiť u ďalšieho videa. Tak